Ľudia si skracujú cesty cez železničné priecestie napríklad aj takto. Pokiaľ občan vstúpi do Kolajska, musí si byť vedomý, že sa, ak sa nachádza mimo vyhradeného priestoru, porušuje zákon 513 roku 2009 o dráhach. Za minulý rok je evidovaných 759 prípadov, kedy bol tento zákon porušený. K 31. marcu 2018 je zatiaľ zaznamenaných 268 priestupkov. V rámci preventívno-bezpečnostnej akcie sme sa boli pozrieť v Podbrezovej. Polícia tu dohliadala na to, či chodci chodia po vyhradených cestách, alebo chodia tak povediac kade-tade. Teraz ma chytili policajti. No, pred 10 minútami, hej, tamto tí majú akciu teraz. Tento pán však nie je jediný. Cez priecestie údajne chodia ľudia na tomto úseku pravidelne. Všetci teda to chodia. Deti do školy, keď idú z lehoty, tak kde idú dookola, si vymyslíte. V prípade, že vás policajná hliadka pri tomto priestupku zastihne, môže vám uložiť pokutu vo výške 10 eur a vyššie. Pokiaľ by priestupca nebol ochotný zaplatiť blokovú pokutu na mieste, nebol ochotný vyriešiť tento priestupok hneď na mieste s hliadkou, vec sa zadokumentuje, spisový materiál potom je odstúpený správnemu orgánu na prejednanie. Predtým, ako sa rozhodnete vstúpiť na železničné priecestie tam, kde to nie je dovolené, si treba uvedomiť, že porušujete nielen zákon, ale riskujete vlastný život. Mali by si hlavne uvedomiť, že pretláčanie s vlakom ešte nikto nevyhral. Medzi ľuďmi sa nájdú ale aj takí, ktorí predpisy dodržiavajú. Podľa možností inde, tak sa snažím riadne po prechodoch ísť, lebo už som aj pomalší s vekom. Ja nechodím cez železničné, ja si to neskracujem takto.